Teraz pridáme... Teraz to všetko vyšplechne. 4 limetky, pridáme 4 limetky, nakrájané na štvrťky. No. Kuchár bez Ak šapice. máte cukor, kryštáľov nepoužívajte, najlepšie bude žestinovi. Zatrepať. Jedným ťahom otvoriť, zasypať. Ja si pivo zatiaľ otvorím. Počujeme, tam máš ešte trstinový Vicky. Áno? Tak to tam rovno celé vysypem. S tým papierikom. Dobre? Všimne, že nie? Čo je strúhánka? Nesnažte sa odoka. To mám všetko v hlave. Počítame. Teraz asi stačí. To je tak Ja chuť. snaž sa, prosím ťa. Áno, nebola to škorica? Dobre, drvič. Drvič. Musíte si najprv kúpiť Bacardi, kde je v akcii vlastne s týmto drvičom. Prečo nedáš tú metu? Počkaj, ne. Aha. Áno. Čiže tu mám Padá kameru. ti to. Presne viem. 38 lístkov. 38 lístkov, áno? Ježiš, padá ti na zem. Dobre. Všade to padá, len tam nemá. No, A tie stonky? zajtra budeš upracovať. Ježiš, počkaj, tie stonky nie. A to je dobré. Ale to je všetko v postupe, lebo to musí byť proste originál, chápeš? Keby tam To chápeš len ty. Keby to tam nepadne a ty to nevyťahneš, či vlastne to tam musí padnúť a potom vyťahnuť. Ak by to tam nepadlo a ty to nevyťahneš, tak už není ono. Chápete to? Dobre, vidíte, padlo to? Už tam je ten šmrnc, čo tam má byť. Zas to tam padlo. A zase. Za chvíľu si v tom ruky budeme umývať. Inak a zase. Asi tam dám ešte metu. Ale vieš čo? Nechajte si trošku tej mety aj na pozdejšie. Postejšie. Inak Vy ste sa učila Vicky pripravovať tento nápoj? Inak odkazujem všetkým, čo mali prísť a nedošli, čo to uvidia na Facebooku, že môžu lutovať, čiže odkazujem týmto pozdraviť mojich kamarátov. Mojich Čo spravia 2,5 detáky Malibu? To je vrah toto Vicky, ale tam nemám nepamätnú kartu do nekonečna. Tak sa pridaj. Pamätáš si včera na tú pesničku? Total Eclipse of my heart? No, neviem. To s tým rázákom, nepamätáš si? Fuj, chod s tým preč. Ty volo, toto bol jaký dobrý nápad, že Chod s tým preč. Môžem si pomôcť nejako s tým? Počkaj, môžeš mi pri tom rektálne vyšetriť potom. Prenica! Hemeroidy, poprosím vyšetriť Vy hemeroidy. ste to zase prosté. Najlepšie sa vyšetrujú hemeroidy, keď pripravuješ v hrnci mojito. Pán doktor, dneska sa to nemôže uskutočniť, lebo máte modré ruky. Ja som kuchár bez čapice. Pomiešaj to s tými rukavicami. Nech to má nejakú chuť. Akože ja pijem, ale Malibu. Dajme táto manko, čo sme nedali na tú tortu. Prosím ťa, nech nechytáš s tými rukavicami. Robím recept, chápeš, robím recept, ale že ináč ja pijem Malibu. No dobre, pohovor ďalšie ingrediencie. Už ma bolí ruka, mám svalu. Čo, mám ťa vymeniť? Dúfam, že sú čerstvé, nepoužité. Čo tam ide ešte? Už sú použité. V záchode, už sa záchodnými prepláčal. Máme tam Áno. celú fľašu Bacardi, tak toľko do cukru, potom tam máme limetku, Koľko? potom tam máme 5, nakrájené na štvrtky, Áno. potom tam máme limetku, nie, vlastne Ešte raz. Ešte tu navyše? máme tam metu, 58 lístkov a potom máme, čo tam je? Áno, spread. A ako to je Koľko? čas? Hej, a čo keby ste si tam dali akože totál, len si to doleješ potom spreadom? A ako to je časovo náročné? Celý postup trvá, popri tom, keď rozprávaš, tak to trvá 3 minúty No. a keď nerozprávaš, tak to trvá 20 minút. A už to trvá asi hodinu. No to tam nebudeme dávať, ne? Ty si kuchár. Lebo to potom vyšumí a bude to na hovno.
Tak to tam nedáme, tam je tam pod... Alebo keby to tam dám a dám to do chladničky. Čo? To sa tam A nezme. však chladničke to nevyšú? Predstav si, že robíš profesionálny akože receptovke, ale ja sa teraz kamerám. Profesionálny, opýtaj sa divákov. Chceš zavolať kamarátovi? 50 na 50. Ježiš, To je dilema. toto je Nie, netreba. životná otázka. Životná otázka, máme tam nedáme. Dobre, nechám to tak. Dobre. No dobre, nejaké slovo na záver? Akože odporúčania? Potom to naraz chytíte a dole zľadujete.